Šalalalala. Fajnový zákusek. Tak, a som tu zas. Ale tentokrát trošku tematicky. Blíži sa nám Veľká noc a u nás doma sa vždycky robievala pečka. Niekto tomu hovorí aj veľkonočná baba a podľa mňa to niekde ani nepoznajú. Tak sa poďte pozrieť, ako to pripravujem. Ako prvé si dáme variť mäso. Ja použijem údenú krkovičku a údený bôčik. Údená krkovica pol kila a bôčik mám zhruba kilo, ale použijem pol kila. Ako vedľajší produkt nám vznikne vývar a ja si z neho spravím fazulovú polievku, ale o tom potom. Takže dáme si variť pol kila bôčku a pol kila krkovice. Kým sa nám to bude variť, tak si pripravíme ostatné suroviny. Potrebujem si oddeliť bielka od žltok. Skúšal som všelijaké triky, nejde mi to takto robiť takto jednoducho, ako som zvyknutý. Ďalej si nakrájam žemličky, v mojom prípade kajserky obyčajné. Koľko žemlí, toľko vajec, čiže 10 vajíčok, 10 žemličiek. Na takéto kocečky si to krájam. Žemličky máme nakrájané a počkáme, kým sa nám uvarí mäso. Nakrájame si petržlenovú vnáť. Ja tam zvyknem dávať aj medvedí cesnak, teraz je sezóna, ale sa mi nepodarilo ešte ísť natrhať, tak tam dám jarnú cibulku. Takže tie dva druhy mäsa som nakrájal na takéto kocky, menšie. Je toho 700 gramov, ostatné išlo do polievky. Ako prvé do nakrájaných žemlí dám trochu vývaru. Opatrne, pamätať si, že menej je viacej, aby ste potom nemali z toho blato. Ja skúsim na začiatok takto 3 žufanky. A hneď tam pridávam žltka. Takto nejako by to malo vyzerať, malo by to byť obalené tými žltkami. Dáme tam to mäso. Dám tam petržlenovú vnáť. A zase to všetko premiešam. Ešte tam dáme ten sneh a jarnú cibulku a pôjdeme na pekáč. Sol som nepridával, nakoľko je tam to údené mäso a údený vývar. Lyžička čierneho korenia, jarná cibulka a postupne tam budem pridávať ten sneh. Pekáč vytretý poriadne maslom a zasypaný strúhankou. Aby sa nám mala trochu dvihnúť, preto to nedávam až po samý okraj. A dal som si predohriať rúru na 200 stupňov. Prešlo 35 minút, skúsil som do toho špáradlom trošku pichnúť. To je taký signál, keď sa vám na to špáradlo nič nenalepí, že je to hotové, tak to ideme vybrať. Mala by byť upečená aj tá druhá. Takže takto vyzerá tá moja veľkonočná baba, alebo teda pečka. Mňam.